Druhé kolo International Indoor Kart Cup 2014-2015 prinieslo naozaj skvelý motošport. Fantastický výkon podala trojica vo farbách domáceho tímu Card1 Arena, ktorá zvíťazila s náskokom jedného kola pred šampiónmi zo sezóny 2012-2013 tímom Go Baby Go. Tretie miesto brali po zlepšenom výkone Rakúšania To Be Found. Týmy na 4. až 7. mieste delili len sekundy v rámci jedného kola. Celkovo odviedli takmer všetci výbornú prácu v boxoch pri výmenách jazdcov a oproti prvému kolu v októbri vedenie pretekov udelilo minimum penalizácií. Dve pole position a dve víťazstvá sú perfektné a dve najrýchlejšie kolá, čo viac si človek môže prijať. What do you want more? To, čo tu predvádza Hannes, tak silno na tým rozmýšľam po každom jednom závode a trénujem poctivo, takže raz sa to podarí musí. Tak my dúfame, že ešte sú 4 závody do konca, budeme lepšie aj ako tretí.